Ahoj, Patrik Ondo, vítaj v Stráskom na Obchodnej ulici, kde som si pre vás pripravil na predaj tento trojizbový byt. Takmer 75 metrov štvorcových, príjemná rekonštrukcia bez nutnosti ďalších investícií a zateplený bytový dom. Tento byt je ideálnou voľbou pre mladú rodinu, ktorá ocení komfort, pokojnú lokalitu a top občiansku vybavenosť.